Mrzí ma, čo sa dnes stalo. Práve že mňa mrzí to, že som sa znovu k tebe choval ako kretén. Tak ale ty si kretén, takže ja si zvyknem. Dáš si? Máš toho viac? Ja som vždy pripravený. Počkaj. O čom to dnes bolo? Ty si bol na mňa nepríjemný ešte pred tou nešťastnou operáciou. No, skrátka blbý deň. Tak sa podiel. Veď som sa. Počúvaj, naozaj to s teba musím ťahať ako z chlpatej deky? Povieš mi, prosím ťa, čo sa deje? Ha. Mám výročie. Asi nie veselé. Nie. Pred 3 rokmi som bol s mojou ex, s Lindou, v Sierra Leone, v období epidémie marburskej horúčky. Z jednej dediny sme zobrali deti do karantény mimo osadu. Mali sme pocit, že ich zachraňujeme. To máš tak, že keď máš pocit, že niekoho zachraňuješ a ty si pre ňo ten najväčší vírus, to najväčšie nebezpečenstvo. Tie deti sme izolovali a pritom sme ich nakazili. Boli sme totiž to prenášači, ani sme o tom nevedeli. Väčšina z nich zomrela. Som toxický a nemám sa za to rád. Tak, teraz to už vieš. Prečo si mi to nepovedal už dávno? Nebalím ženy na svoje tragédie. Je to nechutné a ja nie som ten typ. Chápem. Podstatné je to, že som si nikdy neodpustil. Ani sebe, ani Linde a... Mám pocit, že práve kvôli tomu sa rozpadol náš vzťah. Je mi to ľúto. Aj mne. No a na toto výročie, ako naschvál, na sále dnes zomrelo ďalšie dieťa. Ale za to naozaj nemôžeš ty. To hovorí kto? To hovorím ja. Tak to by som ťa asi mal počúvať. Áno. Môžem ťa objať? Nech sa páči. When evening shatters and the stars appear, and there is no one there to dry your tears. Ľudská duša je priepasť a na dno nedovidíš.